Ako vnímaš vlastne dostupnosť tovarov v momentálnej situácii v obchodoch, ktoré ešte ostali otvorené? No, tak musím sa priznať, musím povedať, že jak začali tieto opatrenia, tak som ešte v obchode nebola. Ani raz chodí manžel, čiže ten je viac menej v rizikovom móde. Takže neviem veľmi na túto otázku odpovedať, ale čo mu napíšem na zoznam, takže donesie, okrem droží, ja myslím, že s drožím tam bol problém, ale ináč máme všetko. No, dezinfekciu, lieky nejaké. A tak dezinfekciu ani nemáme, viac menej, si myslím. Akurát, čo sú tie spreje na kľúčky, to máme, ale takú tú dezinfekciu originál na ruky ani nemáme, sme nedostali. Takže si niečo vyrábate doma sami? Áno, Alpa a také prostriedky používame. No a viac menej sa zdržujeme tým ľuďom, kontaktu s ľuďmi. Napríklad teda, keď si teda robíš doma tú dezinfekciu, tak si robíš iba teda z tej teda Alpy, alebo teda aj niečo iné, nejaký alkohol, alebo nejaké receptúry, aké používaš? Nie, nie, len tú Alpu. Alkohol nemáme my žiadny doma, takže ani neriedime. No. A aj tebe, alebo respektíve vašej rodine chýbajú nejaké obchody alebo nejaké služby, ktoré momentálne nie sú otvorené? Všetko. Ja som taký živel všade bol, takže nám chýba asi tak všetko. Čiže detské centra, nákupy, samozrejme, parky, všetko nám chýba. Čiže my sme takí všade boli, takže sme s tým dosť obmedzení. A tie nákupy, myslíš, ohľadne čoho by si rada niečo nakupovala? Ja neviem. Kadečo. Topánky, botasky. Leto ide, teplo ide. Takže všetko nám je malé. Takže nám všetko treba. No. Takže potom možno skôr tá donášková služba cez internet nejak. No to neriešim, to nemám rada veľmi. Donáškové služby. Už v kritických situáciách asi aj tak, ale radšej si to pozriem a potom kúpim. A napríklad také služby, čo sa týka kaderníctva alebo manikúra, pedikúra, masáž? No, to je problém. Ešte, že som stihla na nechty, presne predtým, takže nechty mám ešte ako tak. No a kozmetičku som tiež stihla, aj kaderničku a už musíme vydržať a dám to nejako vykrieme. No a ako sa teda zariadiš ty, alebo celkovo teda tvoja rodina s tým, keby teda ešte nám to teda vyzerá, že obchody budú zatvorené ešte dosť dlhú dobu, tak teda ako sa zariadiš, ako sa na to teda budete vypozerať? No, ťažko to bude, ale tak budeme musieť vydržať. Nejako si ten čas budeme musieť naplánovať doma kvázi, takže uvidíme. Strihať vlasy sama alebo dcera, nie? Strihať vlasy, ja si vlasy nestrihám, čiže len dofarbujem. A keďže nikde nechodím, tak mi to bude jedno. A ako vnímate v súčasnosti dostupnosť tovarov v obchodoch v tejto teda situácii, ktorú máme? Ja som s tým úplne v pohode. Ja všetko kúpim, čo potrebujem, takže nerobím nejaké stresy. Uh-huh. Aj hygienické potreby, dezinfekciu? To som nekúpila už dávno, keď to ešte nebolo ani vypuknuté poriadne, takže to ani to nemáme šancu. Kúpila som si Alpu na odporúčanie, uh-huh. Takže aj to je dezinfekcia v podstate, lebo tam máte alkohol. Uh-huh. A čo s tým dezinfikujete? Ruky. Aj teda tie kľúčky a vypínače? No, to máme na to druhý taký sprej a tak. A ktoré obchody alebo služby vám chýbajú teraz, keďže máme väčšinu teda obchodov zavretých? Mňa ani tak veľmi nie, lebo ja nie som nejaký nákupný tento maniak, ale teraz napríklad som si objednala cez internet botázky, takže ja v tom nejako nevidím nejaký problém. A čo sa týka nejakých služieb ako kaderníctvo, pedikúra, manikúra? Do kaderníctva tiež nekoním času. nechty mám nové, takže to mi tiež teraz nechýba a ani nenavštívujem nejakú manikúru, takže ani pedikúru, tak teda vlastne toto, nejaký make alebo takéto veci, takže mi to veľmi nechýba. A čo si myslíte o zatvorení obchodov cez nedele? Ja som za to, lebo ja som robila dlho v potravinách, ja som za to, aby to bolo, podľa mňa, majú to aj ostatné štáty, prečo by sme to nemali mať aj my. Podľa mňa je to úplne zbytočné mať otvorené. Nech to tak ostane nastalo. No, ja by som bola za to. Ja by som bola za to. A dokázali by ste sa zariadiť, keby nám teda ešte obchody ostali zatvorené, ešte nejaký ten 1, 2, možno aj viac mesiacov? Určite áno. Pohode. Ako by ste sa teda zariadili? Tak to, čo potrebujem kúpiť v potravinách a podľa mňa človek má toľko veľa vecí, že nepotrebujete nakúpať každý nejaké háby, teda oblečenie, hej, alebo tak. Takže treba využívať, čo máte v skriniach, nakúpať stále nepotrebné veci. Nezničistie planéta zbytočne. Ja napríklad kúpujem veľa v sekáčoch.
na čo, tie veci sú úplne, sú, niektoré sú dobré a niektoré nové, a tak nepotrebujete mať každý deň nové tričko. Super. Ako vnímate v súčasnosti dostupnosť tovarov v obchodoch? Príde mi to zvláštne, ako extrémne sa teda ľudia chceli zásobovať v tejto situácii. Nerozumela som tomu, lebo potravín sme mali doma, aj keby zavreli obchod. Dva týždne by sme vyžili z toho, čo sme mali doma. Spravíte zemiaky, mäso, zmrazy, aké je to vybavené. Ale myslím, že teraz už sa to nejako ustalilo, že aj tí ľudia trochu zmudreli a tak ukorigovalo sa to do normálu. A už myslím, že je to v poriadku aj s dostupnosťou. A nič vám teda nechýba také, čo by ste potrebovali do domácnosti? Nie, myslím, že ja neviem, všetko máme nejako si, keď nám dochádzajú tak bežné veci, mlieko, maslo a tak, nič, že by nám dochádzalo nejaký extrém. Čo sa týka hygienických potrieb alebo liekov? Liekov s tým som sa nestretla, že by nám niečo chýbalo, ale viem, že je nedostatok. A čo sa týka tých hygienických potrieb, tiež viem, že savo a podobné, teda dezinfekčné prostriedky sú teda veľký problém. Ale tak my zatiaľ máme, ale akože mali sme to aj predtým, čiže nejaké tie zásoby máme, nenakupovali sme extrémne do zásob, no a už dúfam, že keď zase sa nám minie, tak už bude. A keby nahoru nebolo, viete si to nejako po domácky vyrobiť? A myslím, že áno, lebo na internete je v dnešnej dobe toľko babských rád a tých receptov, že čo ako použiť, aby sa teda dalo, tak myslím, že by sme si nejako poradili. A čo si myslíte o terajšom nariadení, o zatvorení nediel? Akože zatvorení, aj v obchodoch, v nedeľu. Toto ja nerozumiem, prečo to nebolo aj doteraz, pretože ja to vôbec nepotrebujem, mne to nepríde. Ja neviem, keby aj jeden ďalší deň v týždni napríklad nebolo otvorené, mne to vôbec nepríde, lebo podľa mňa úplne v pohode stačí si ísť nakúpiť, ja neviem, raz, dvakrát do týždňa a to musí stačiť, keď si spravíte poriadny nákup, tak to musí stačiť úplne každému. Ja fakt nerozumiem, prečo niekto musí ísť aj 2-3 krát do obchodu, stačí si spísať zoznam a máte všetko, a keď nedá sa improvizovať, vždy sa dá improvizovať. Lebo aj tie ženky potrebujú mať oddych a kľud a s rodinou stráviť čas. Presne tak, súhlasím. Ako by ste sa zariadili, keby náhodou teda ešte boli obchody a služby zavreté nejaký 1-2 mesiace? Úplne normálne, tak ako doteraz. Neviem, ja toto naozaj nepociťujem ako nejaký problém, alebo tak. Potraviny sú v podstate otvorené. Snažíme sa, že chodí len jeden z nás, väčšinou manžel na nákup. Ide tak ozaj raz, dvakrát do týždňa, napíše sa zoznam, nakúpi sa podľa toho a dokážeme fungovať bez problémov. Áno. A čo sa týka napríklad takých služieb, ako je kaderníctvo, pedikúra, masér, alebo fyzioterapia, alebo niečo také z tohto hľadiska vám chýba? A tak akože áno, aj ja som chodila na pedikúru a tak, aj na manikúru a podobne, ale myslím, že s tým sa tiež dá žiť, lebo človek sa musí zmieriť s tým, aká je teraz situácia, sú oveľa dôležitejšie veci ako nejaké urobené nehty a podobne. A potom sa dá už upraviť si doma a musíme improvizovať. Ako vnímate dostupnosť tovaru v momentálnej situácii? Myslím si, že je to dobré. Tam pochybovala tá múka, ale vlastne dá sa. Všetko sa dá vyriešiť. Teraz je jej dostatok, takže... A nič vám teda nechýba? Nie. A nejaké hygienické potreby, alebo... No, tak dezinfekcia, tá hlavne, no. A tak poradíme si, ako vieme. Ako? No, tak máme ten alkohol, alebo teda je tam aspoň to savo a to také bolo dostupné. Takže čo bolo, v predajniach sme si kúpili a vydezinfikovali sme si. Ako ten alkohol aplikujete? No, tak riedime to. Na tých 60% to riedime, hej. A pomáhame si tak do rozprašovača a vlastne nastriekam si to na hygienické, teda tie kuchynské utierky a tak dezinfikujem trebárs kľúčky alebo toalety a tak. Ale mám ešte, hovorím, mám aj to domestos alebo savo, takže tým väčšinou sa snažím. A čo si myslíte teda o tejto situácii teraz, teda čo prišlo na riadenie, že budú teda nedele zatvorené? No s tým súhlasím. S tým súhlasím. Ešte som povedala, že v sobotu by mali mať predavačky tú dezinfekciu vyrobiť, tie sanitárne dni a teda v nedeľu, aby si aj oni oddychli, lebo tiež je to asi taký vysoký, taký je to tlak na nich, na všetkých, ktorí teda musia robiť. No. Aj oni sa boja o svoje zdravie a svoje blízky. Zrejme. A prichádzajú najviac do styku s tými. Chýbala by vám nedeľa, keby ostala na stálo zatvorená? No vôbec nie, kľudne by som im to dopriala. Do. A dokázali by ste sa zariadiť ešte v podstate, keby teraz tieto obchody a služby ostali zavreté a ešte nejaké 1-2 mesiace? Tak neviem, no chýba nám to hlavne na tej záhradke, lebo keď sme doma, takže sa snažíme si to zveľaďovať aj čo, no a hlavne tak, čo potrebujeme robiť, vylepšiť tam. Takže niektoré také ako stavebniny, alebo keby sme chceli malovať, čo sme niekedy robili v lete aj čo, takže to mi tak trochu chýba, no ale...
A také služby, čo sa týka nás žien, že kaderníctvo, pedikúra, fyzioterapia, napríklad masáže? Je to sebestačné. Farbím si vlasy, strihám si vlasy. Šikovná. Pedikúru, všetko si robím sama. Takže mne osobne to nechýba, ale určite to niektorým chýba.